Vitajte na ceste po Českej republike, krajine plnej histórie, kultúry a prírodných krás. Od majestátnych hradov až po tiché zákutia prírody Česko ponúka nespočetné množstvo miest, ktoré stoja za návštevu. V dnešnom videu vám predstavíme 10 najkrajších miest, ktoré si zamilujete na prvý pohľad. Takže si sadnite, relaxujte a pripravte sa na vizuálny zážitok, ktorý vás prenesie priamo do srdca Európy. Praha, srdce Európy. Naša cesta začína v hlavnom meste, ktoré je zároveň jedným z najnavštevovanejších miest sveta. Praha je historický klenot s dominantami ako Karlov most, Pražský hrad a Staromestské námestie. Každá ulička Prahy má svoj príbeh a jej atmosféra vás očarí, či ste tu prvýkrát alebo stý. Český Krumlov, rozprávkový klenot. V južných Čechách sa nachádza miesto, ktoré vyzerá ako z pohľadnice. Úzke uličky, malebné domčeky a stredoveký hrad v Českém Krumlove vás prenesú do rozprávky. Prírodné krásy okolo rieky Vltavy len umocňujú zážitok. Karlovy Vary, mesto prameňov. Liečebné kúpele, nádherná architektúra a vôňa histórie. Karlovy Vary sú známym kúpeľným mestom, kde môžete nielen relaxovať, ale aj objavovať krásy prírodných prameňov a slávneho kolonádového štýlu. Adešpašsko-Teplické skaly. Pre všetkých dobrodruhov sú tieto skalné útvary doslova rajom. Adešpašské a Teplické skaly ponúkajú nezabudnuteľné turistické trasy medzi bizarnými skalnými útvarmi a jazierkami. Kutná Hora, historická perla. História tu ožíva na každom kroku. Kutná Hora je domovom ikonického chrámu svätej Barbory a tajomnej kostnice v Sedlci. Je to miesto, kde sa stretávajú kultúra, duchovno a architektonická krása. Českosaské Švajčiarsko. Táto prírodná rezervácia je skutočným zázrakom. Pravčická brána, najväčší prírodný kamenný oblúk v Európe a nádherné výhľady na okolitú krajinu zanechajú každého bez slov. Telč, malebná renesancia. Mesto Telč je ako obraz renesančného umelca. Jeho farebné námestie so zachovalou renesančnou architektúrou vás očarí svojou jedinečnou atmosférou. Lednicko-Valtický areál. Tento rozsiahly park s nádhernými zámkami a romantickými stavbami je právom považovaný za perlu Južnej Moravy. Miesto ako stvorené na pokojné prechádzky. Olomouc, skrytý poklad. Olomouc je často neprávom prehliadaný, no toto univerzitné mesto je plné života a histórie. Stĺp Najsvätejšej Trojice a množstvo ďalších pamiatok vás určite nadchnú. Moravský kras. Ak máte radi dobrodružstvo, Moravský kras so svojimi jaskyňami, priepasťou macocha a podzemnými riekami je destinácia, ktorá vás nadchne svojou prírodnou krásou. Česko je krajina plná nezabudnuteľných momentov a miest, ktoré čakajú, kým ich objavíte. Ktoré z týchto miest by ste radi navštívili? Alebo máte svoje vlastné obľúbené zákutia? Podeľte sa so mnou v komentároch a nezabudnite ma sledovať pre viac inšpiratívnych cestovateľských videí. Vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve.